predvianočnú kapustnicu pozývali nadšenci z miestneho odboru do Domu Matice slovenskej všetkých ľudí dobrej vôle. Pred naplnením zmyslov v centre chuťových pohárikov však prišlo na rad naplnenie zmyslov duše. Výročné predstavenie folklórneho súboru Dunaj v réžii Matičiarov, ktorý si tentoraz pozval aj hostí, komárňanské hudobné, spevácké a tanečné skupiny, spestrilo aj odovzdanie vlastnoručne vyrobených cien trom, v úvodzovkách povedané, služobne najstarším Dunajistom. Medzitým už pred budovou chystali 2 kotle plné voňavej horúcej kapustnice zo 4 druhov mäsa, ktorú sponzor uvaril už deň predtým, aby sa stihli chute poriadne zbratať. Navyše všetci fajnšmekri určite potvrdia, že najlepšie je kapustnica ohrievaná na ďalší deň. Rozdávania sa ujali jak za starých čias, kantor aj starosta. Evanjelického pána farára a súčasne riaditeľa Domu Matice slovenskej, ktorému želáme skoré uzdravenie, nahradil zhotoviteľ skvelej pochúťky, známy odborník na chrup i poľovačku. Záverečná tichá noc zaznela v spoločnom podaní Dunajistov, veselej kapely i obecenstva.